Paríž. Mesto svetiel, romantiky a umenia. Ulice dýchajú históriou, vzduchom sa nesie vôňa čerstvých bagiet a kávy a každé námestie rozpráva príbeh. Milióny ľudí prichádzajú obdivovať jeho krásu. Od majestátnej katedrály Notre Dame cez honosný Louvre až po ikonickú Eiffelovú väžu. Paríž je nádherný, no nie všetko v ňom je také žiarivé. Pod týmto oslnivým mestom sa ukrýva druhý, oveľa temnejší svet. Svet ticha, chladu a tieňov. Hlboko pod rušnými ulicami sa tiahne labyrint smrti, parížske katakomby. Miesto, kde odpočíva viac ako 6 miliónov duší. Tunely, v ktorých sa mnohí stratili a už nikdy nevrátili. Steny tu netvoria tehly, ale lebky a kosti, tých, ktorých pohltila história. Najskôr si ale povedzme históriu tohto miesta. Parížske katakomby sú jedným z najznámejších a najdesivejších podzemných miest na svete. Ich história siaha až do rímskych čias, keď sa na území dnešného Paríža ťažili vápencové bloky na stavbu budov. No ich osud sa zmenil v 18. storočí, keď sa stali miestom večného odpočinku pre milióny Parížanov. Podzemné lomy pod Parížom sa využívali už od antiky. Po stáročia sa v nich ťažil vápenec, ktorý sa používal na stavbu mnohých parížskych pamiatok vrátane Notre Dame. Keď sa Paríž rozrastal, staré lomy začali spôsobovať problémy. Pôda sa nad nimi prepadávala, čo viedlo k nebezpečným zosúvom. V 18. storočí sa Paríž potýkal s iným vážnym problémom. Mestské cintoríny boli preplnené. Najmä Cimetière des Innocents, ktorý sa nachádzal v centre mesta, bol tak preplnený, že sa z neho začali šíriť choroby a zápach. V roku 1780 sa dokonca múr cintorína zrútil a odhalil rozkladajúce sa telá. Mestské úrady boli nútené konať. V roku 1786 sa rozhodlo, že pozostatky z preplnených cintorínov budú presunuté do podzemných lomov. Tento proces trval niekoľko desaťročí a počas neho boli kosti miliónov ľudí prenesené do podzemia. Ostatky boli nielen naskladané, ale aj systematicky usporiadané do umeleckých vzorov. Lebky a kosti boli ukladané do stien, čo vytvorilo dnešnú desivú, ale fascinujúcu scenériu. Miesto dostalo názov L'Ossuaire Municipal, no dnes ho poznáme ako parížske katakomby. Celkovo sa odhaduje, že katakomby ukrývajú pozostatky asi 6 miliónov ľudí. V období francúzskej revolúcie sa katakomby stali miestom tajných stretnutí a úkrytov. Počas druhej svetovej vojny ich využívali členovia francúzskeho odboja, no zároveň si v nich nacisti zriadili tajné bunkre. V 19. a 20. storočí katakomby začali priťahovať dobrodruhov a turistov. Hoci sú dnes oficiálne prístupné len určité časti, existuje rozsiahla sieť nelegálnych tunelov, ktorú skúmajú tzv. Cataphiles. Ľudia, ktorí sa venujú neoficiálnym prieskumom katakomb. Katakomby sú opradené mnohými legendami. Hovorí sa, že v ich temných chodbách sa dá zablúdiť navždy, že sú domovom tajomných spoločností a že v nich straší. Niektoré videá a svedectvá naznačujú, že v katakombách sa nachádzajú skryté miestnosti a možno aj neznáme tajomstvá minulosti. Jedna z najväčších záhad katakomb je spojená s viacerými svedectvami o tom, že niektorí návštevníci tvrdili, že sa dostali do časti, kde videli zničené mesto. Mesto, ktoré vyzeralo ako Paríž, ale všetky budovy a ulice vyzerali opustené a pokryté prachom. Tieto osoby tvrdia, že sa pohybovali ulicami, ktoré neexistovali v súčasnosti a videli siluety ľudí, ktorí sa zdali byť uväznení v tejto podzemnej realite. Záhadné je, že keď sa rozhodli vrátiť späť, všetko sa zmenilo a títo neexistujúci obyvatelia sa vytratili. Vrátili sa k pôvodnému vstupu do katakomb a nikdy nezistili, čo sa stalo. Jedna z najdesivejších historiek sa týka ženy, ktorá navštívila katakomby počas svojej dovolenky v Paríži. Počas prehliadky sa rozhodla na chvíľu zavrieť oči a len tak sa zatvoriť do svojej mysle. Keď otvorila oči, nachádzala sa v inom čase, nie v súčasnosti, ale v minulosti. Okolo nej sa pohybovali postavy v historických odevoch, ktoré hovorili jazykom, ktorý nepoznala. Všetko okolo nej bolo iné. Chodby, ktoré pred chvíľou poznala, teraz vyzerali staršie a zničené. Po niekoľkých minútach ju opäť obklopil silný záchvat strachu a vrátila sa späť do svojej pôvodnej reality.
Nikdy nezistila, či to bol len jej podvedomý výplod, alebo či sa naozaj dostala do akejsi časovej trhliny v katakombách. Je tiež známy príbeh o návštevníkovi, ktorý sa do katakomb vybral s priateľmi. Keď sa dostali do jednej z hĺbších častí podzemia, začali cítiť čudné chvenie vzduchu a nepochopiteľný mráz, aj keď sa teplota v tuneloch nemenila. Neskôr si jeden z priateľov všimol, že jeho vlastný tieň sa pohybuje nezávisle od jeho pohybov. Po tomto zážitku sa rozhodli okamžite vrátiť, ale keď sa dostali na povrch, zistili, že sa im čas akoby posunul. Bolo oveľa neskôr, než si pamätali. Všetci z tejto skupiny sa rozhodli nikdy viac nevstúpiť do katakomb. V 70 rokoch minulého storočia sa jeden investigatívny novinár rozhodol preskúmať katakomby a zistiť, či existujú nejaké dôkazy o nezákonných aktivitách, ktoré sa tam odohrávajú. Vstúpil do podzemia a mal v pláne preskúmať neznáme chodby. Po niekoľkých dňoch zmizol. Jeho posledná správa hovorila o tom, že sa dostal do neznámej miestnosti, kde začal počuť zvláštne zvuky a zaznamenával neobvyklé stopy na stenách. Keď sa ho jeho kolegovia snažili nájsť, jediné, čo našli, bol jeho zápisník a niekoľko fotografií podivných symbolov na stenách. Nikdy sa nevrátil a jeho zmiznutie sa stále považuje za jednu z najväčších záhad, ktorá sa spája s katakombami. Jedným z najzvláštnejších je príbeh o katafiloch, skupine ľudí, ktorí sa rozhodli preskúmať a žiť v týchto hlbokých tuneloch. Títo prieskumníci, ktorí sú často označovaní za katakomby obyvateľov, sa dostali do katakomb nelegálne a mnohí z nich sa odhodlali preskúmať miesta, ktoré sú už celé generácie považované za zakázané. Podľa jednej z historiek, jeden muž, ktorý sa rozhodol pre tento nebezpečný život, zmizol potom, čo sa rozhodol preskúmať časť katakomb, o ktorej sa tvrdí, že tam niečo veľmi staré a zlé spí. Hovorí sa, že tento muž, menom Charles, zanechal za sebou denník, ktorý opisuje jeho postupné psychické zhoršovanie, keď sa dostával stále hlbšie do tunelov. V denníku sa píše, že začal počuť šepoty a kroky, ktoré mu pripadali ako niečí, ale nikdy nevidel žiadnu živú bytosť. V denníku tiež píše o tom, ako sa cítil, že niečo sleduje každý jeho pohyb. Tento muž bol naposledy videný pri vstupe do jednej z týchto zakázaných častí, no nikdy sa nevrátil. Jeho denník, ktorý bol nájdený neskôr, je jediným dôkazom, ktorý nám zostal, že niečo tajomné a zlovestné sa v týchto tuneloch skrýva. Ďalší príbeh, ktorý sa stal ešte v 19. storočí, je o skupine archeológov, ktorí sa rozhodli zistiť viac o histórii katakomb. Po niekoľkých týždňoch intenzívneho výskumu, keď sa snažili preskúmať staré hrobky a artefakty v podzemí, jeden z členov skupiny zmizol. Hľadali ho týždne, ale jeho telo nikdy nenašli. Jediná stopa, ktorá po ňom zostala, bola stará, zlomená časť jeho nástroja, ktorá sa našla na okraji jednej z najstarších častí katakomb. Niektorí tvrdia, že jeho zmiznutie bolo dôsledkom niečoho, čo sa pohlo pod zemou. Niečo, čo malo byť dávno zabudnuté. A od tej doby sa nikdy neuskutočnila žiadna expedícia na rovnaké miesto. A nakoniec tu máme aj príbeh z druhej svetovej vojny, ktorý spomína, že počas okupácie Paríža nacistami sa niekoľko jednotiek skrylo v katakombách. Hovorí sa, že títo vojaci počas vojny zažili nezvyčajné javy. Niektorí tvrdili, že sa začali objavovať obrazy, postavy, ktoré neboli skutočné, alebo počuli zvuky, ktoré nikdy nemali prísť zo samotného podzemia. Vojaci boli presvedčení, že sa dostali do hlbších vrstiev, kde niečo, čo tam spalo po stáročia, bolo opäť prebudené. V roku 1990 objavila parížska polícia opustenú videokameru hlboko v katakombách. Keď si prezerali záznam, našli desivý materiál. Video ukazovalo muža, ktorý blúdil v temnote úzkych chodieb. Zdalo sa, že ho niečo prenasleduje. Jeho dýchanie bolo čoraz rýchlejšie, šepkal si pre seba a nakoniec kamera spadla na zem. Muž zmizol v tme. Jeho telo sa nikdy nenašlo. V roku 2014 sa skupina Urban Explorerov rozhodla preniknúť do nepovolených častí parížskych katakomb. Medzi nimi bol aj mladý muž menom Louis, nadšenec do histórie, ktorý mal špeciálny cieľ nájsť legendárnu knihu kostí, starý rukopis, ktorý vraj popisuje tajomné rituály spojené s katakombami. Podľa legendy túto knihu napísal v 18. storočí istý mních, ktorý sa v podzemí ukrýval pred revolúciou.
Tvrdil, že v hĺbke katakomb našiel miesto, kde kosti tvoria podivné vzory, nie náhodné, ale usporiadané do symbolov, ako by tam bol ukrytý nejaký odkaz. Skupina sa pohybovala systémom úzkych tunelov, označovali si cestu a natáčali svoje dobrodružstvo na kamery. Po niekoľkých hodinách našli zvláštne miesto. Miestnosť, kde steny neboli pokryté obyčajnými kostrami, ale tvárili sa ako mozaika. V strede stála stará drevená truhlica. Keď ju Louis otvoril, našiel v nej knihu viazanú v koži. Stránky boli plné ručne písaných textov a ilustrácií podivných symbolov. Jeden z členov skupiny si všimol, že vzduch v miestnosti ochladol. Začuli kroky, no nevideli nikoho. Zrazu zhasli svetla. V panike sa snažili rozsvietiť baterky, no niečo im ich vyrážalo z rúk. Keď svetlo znova zablikalo, Louis bol preč. Zvyšní členovia sa v panike rozbehli späť. Trvalo im hodiny, kým našli cestu von. Louisovo telo sa nikdy nenašlo, iba jeho kamera, ktorá ležala pri truhle. Posledný záber ukazoval jeho tvár skrytú v tieni a v pozadí postavu v tmavej róbe. Katakomby Paríža ukrývajú mnoho príbehov. Niektoré sú len legendy, iné majú reálne základy. Ale kto vie, koľko ľudí v týchto tuneloch naozaj zmizlo bez stopy? Možno práve v tejto chvíli niekto v tme hľadá cestu von. A možno už nikdy nevíde. Čo si myslíte vy? Sú to len výmysly, alebo sa v katakombách naozaj skrýva niečo, čo nechce byť objavené? Napíšte mi do komentárov, či by ste si trúfli vojsť do nepovolených častí katakomb. A ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a odber. A my sa uvidíme pri 5. dieli najstrašidelnejších miest sveta. Zatiaľ sa majte.